Čus, ja som Prasa, vítam vás u ďalšieho videa. Toto si video tak pretáčam, lebo ho nevydám teraz hneď, ale ho vydám neskôr, lebo bude chystám jeden docela veľký projekt a budem celý týždeň neaktívny, tak aspoň nech vyjde toto video, lebo bude fakt veľké video, ktoré sa zajtra už bude natáčať a tak som na to zvedavý, že jak to dopadne všetko. Tak toto video budem robiť zase crash test v tej istej hre. Kto nepozná DriveX, tak keď chcete, môžete si ho nainštalovať. Není to žiadna spolupráca. A budem crash testovať youtuberské auta. Napríklad už si to môžem spávnuť Tariho Mercedes na takéto. Nevedel som nájsť presne ten jeho Mercedes, ktorý má on, ale mám tu aspoň tento. Tak idem najprv vyskúšať odolnosť, že keby náhodou Tari vpádil niekde do stromu, keby bol opitý, tak ak by dopadol. OK, najprv to budem testovať v 50-ke, tak tu idem 50. OK, toto by sa fakt stalo. OK, a Tari byť nejak dopadol takto. Vystrelí mu aj airbag. No, krásny interiér, burmester, reproduktory. A docela rozbité. Ale tam to Tari môže ísť jeho oslavy domov. OK, tak sa tam dobre to dopadlo. Teraz idem do stovky, nejak to skúsim vybalancovať. OK, a toto už by sa mi pokazil motor. Auto znútra dopadlo aj lepšie. Nejaké káble vystrelilo z rádia, neviem, vidíte to, alebo ne. Reproduktory prežili a auto sa celkom rozpadlo. A tak radšej idem na jeden iný test. Pružinový test, tak si s týmto poradí. Ja si dám X-Ram. To nepozná X-Ram, v tejto hre aj X-Ram. A vidím, že pekne si poradí. Pružiny to pekne vytlmia. A dáva to docela dobre. Teraz som spomenul, tak to ide slimák. Opa, ale dobre dalo pružiny. Kto nevidel interiér, tak interiér je asi najkrajší toto auto má z celej hry. Tu má aj toto, štvorkolka, čo sa dáva, že 4 kolesa idú, tu rádia, tu reprák, jeden. Tu druhé už nevidím. Ale vypadá to krásne, ten interiér. Idem ešte jeden pružinák. Tak to vám dám z interiéru, že ak by to vypadalo, tak to išiel do kopca, lebo to vypadá zaujímavé. Čo by to mohlo byť to auto? Kodesko auto, počká, teraz ak dopadne, opa. A idem dole, a som dole, oka. Tak, pružinový test. Pružinový test starého auto zvládlo docela dobre, rabusno. Idem druhý vodný test. Keď už tu vidím dosť veľké bačoriny, tak to vyskúšam. Opa, ale nie som tu nejak zle vytočil. Nevadí, odkladneme zadkom. Nevadí, ešte viem dobre jazdiť. Čiže tam dozadu to asi najrychlejšie bude za všetkých aut. Opa, opa. Dobre, tak cúvanie dozadu vyhralo. A rozbitie pružín tiež vyhralo. Fakt super. Idem na druhé auto. Moonové Lambo Huracán Evo, alebo toto není presne Huracán, neviem, ak sa volá, môžem vám kúknuť. Toto je Lambo Aventador, ale dajme tomu, že to je to jeho, má tu aj SPZ-ku Moon, neviem, akú tam má na tom aute. OK, tak ideme jak Tari, čo to má nejaký rýchly rozbeh. Ideme skúsiť rozpreskať do stenu. Dobre, tak som išiel v 60-ke. Si ešte lepšie poradilo, kam možno ide jak rýchlo. A driftíky dá aj takto rozbitého. Dá, no ideme do stovky. Ale ono má motor vzadu vlastne, tak práce to tak dobre dopadlo. Daj stovku, nie 110. No. OK. Ono to prežilo, kam čo ti dáva. Ten pred okno. Nedopadol najlepšie, ale dajme tomu, že crash test Moon by dopadol celkom dobre. Airbagy má, docela fajn. Zase to je burmesterie, má aj toto. OK, tak idem na pružinový test. Aké má Lambo pružiny? Moon si to šúkol, tuším, neviem, či som z toho robil video. Nesledujem moc Moona, ale sem tam kúknem videa, či nemá niečo. Musím by som mohol spraviť reakciu, ale Lambo, ne, to nie je na pružiny. To je skôr na rýchlosť, kámo. OK, tak skúsime, ak Mercedes je toto vysoké. Opa. Ideme vyskúšať hore ísť.
A dá to aj Lambo, kámo, on to dá. Nevadí. Ale že by dalo? Opa, počkajte, dá to aj Lambo. Dá to Lambo. Neverím, kámo, neverím. Počkaj, ono ide. Dobre, dajme tomu, čo to dalo. Troška mierne rozbité. No nevadí. Ideme dať Lambu ten vodný test, ale už nepôjdem po sadu, nebojte sa. Tak toto tu vypadá aj palmy sú tu, nebojte sa, ak to na vodný test budú palmy. No to zase dobré video, začnem natáčať a ja to budem končiť. Ok, aj určite aj niektorí z vás tam boli, alebo z toho videa robili, no. Ale vodný test zvládlo docela dobre. Do palmy tiež narazilo veľmi dobre. Ok, Lambo dopadlo celkom dobre. Tak dajme tomu, keby to bol Moon, tak by docela dobre dopadol. A neskapal by. A posledný ide Men so svojím malúchom. Tak toto teraz toho malúcha, alebo odborne, neviem, ak sa v nemu hovorí. Teraz tu mám Volkswagen a neviem, ak sa volá Volkswagen Chrobák, ja mu hovorím. Aj tak sa tuším, že volá, že Volkswagen Chrobák. A ten jeho si neviem furt spomenúť. On má Fiat 126 malúcha. A tak idem skúsiť Cinta, toto už má celkom pomalší rozbeh. Opa, aj tú zlatú farbu som vychytal. Idem na to, bum. Ok, ale mám z 50, keby ste nabúralo nervek by nemal. Ok, tak dajme tomu, že by si tú hlavu rozpleštil tú hlavu. O palubovku a volant. Príjemné by to nebolo. Rozbehne do stovky? Ne, oznam. Teraz rozbehne do stovky, tu má napis. No, tak som zvedavý. Rozbehne, poď, ideš, poď. Dobre, tak dajme tomu, že išla 100. A rozbilo ho docela fajn. Ale funguje. Ale nedopadlo moc dobre. Idem prúžinový test. Som zvedavý, jak dopadnú prúžiny. Jak dopadnú. Na ktoré som to bol, už nepamätáte, asi ne. Ja idem na tieto. Počkaj, ja som vám zabudol X-ray. Docela dosť pracujú tie prúžiny. Jak odskakujú, jak zajac. Zadu to má motor. Vidíte ten motor, asi ne. Tam už to spomalilo. A idem teraz skúsiť ako aj tady starého Mercedes tu dohora. Toto môže vypnúť X-ray, dám to tak, ak som to mal. Opa, idem hore. Poď, autičko. Poď. Kamo, ono to nedá. Poď, dáš to. Ty malúch, dáš to. Jak najmenšie auto z celého tohoto regiónu. Poď už. Dáš to, poď, áno, ideš, bum, áno, dáš, áno, yes, dalo to. Ok, docela fajn dopadol pružinový test. A má docela dobré pružiny tento peklo stroj. Tak, idem na posledné. Idem na vodný test, že ak by dopadol ment, keby náhodou som vošiel do jazera, keby napríklad išiel púšťať tú labu do toho. Ok, ale ide docela dobre. No. Opa, do vody, cez vodu ide dobre, cez vodu asi najlepšie na vodný test zatiaľ. Ok, čo rozbije tu, nerozbil. Ale pružiny má viete. Ale docela dobre dopadol. Tak, to bolo docela fajn. Keď sa vám video páčilo, dajte like a dajte mi aj odber. A nainštalujte si DriveX, je to docela dobrá hra, není tá spolupráca. Čus.